Tieto parfémy majú jednu obrovskú chybu a to je výdrž. Ale aj napriek tomu sú dokonalé. Parfémy značky Celine často kritizujú kvôli slabej výdrži. Ale úprimne, tie parfémy sú tak krásne, jedinečné a nádherne vymiešané, že mi je to úplne jedno a nič krajšie ako Zuzu som zatiaľ necítila. Zuzu už odo mňa určite poznáte, je to moja milovaná, jemne sladká ambrová vanilka, ktorá je príjemná, ženská, taká jemná. A toto sa minulo za 2 mesiace z 200 ml flakóna a kto ju vyskúšal, tak vždy mi píšete, že ste sa zamilovali tiež. Celine Paradia, citrusové vône, vôbec nemám rada, ale toto je krásne spojenie bergamotu, neroli, vetiveru a machu, ktoré až tak jemne štekli v nose. Určite všetci poznáte Black Tie od Celine. Celine tie vanilky vie spraviť tak nádherné, jemné a jedinečné. Toto je taká púdrová, zadimená vanilka, ktorú som kupovala pre svojho manžela, ale určite ju budem kradnúť. Dole do komentára mi napíšte, či ste vyskúšali parfémy značky Celine a čo na ne hovoríte.